Kniesi v povetri, vtáci krídla roztvárajú, pesničku rozlúčke tížko štebotajú. Nie sú to lastovišky, to vrabci čvirikajú, že so škôlkou sa vaše detičky lúčia. Pretože keď nadíde pre lastovičky rozlúčkový čas, škôlkári sa budú už do prvej triedy poberať. Ako to už býva zvykom, na konci každého školského roka prichádza nejedna rozlúčka. Svoje prvé takéto lúčenie zažili aj holícki predškoláci z materskej školy na ulici Jozefa Čabelku. Ich dni strávené v škôlke sa končia a o 2 mesiace už prvýkrát prejdú školskými bránami. Ešte predtým sa však stihli poďakovať svojim rodičom, učiteľkám a riaditeľke hudobno-básnickým vystúpením v priestoroch tzv. Besedy. Dnes odchádzam zo škôlky, pôjdem do školy. Trochu mi je smutno, trochu veselo, trochu mi je smelo, trochu nesmelo. Ja som neposedník, tak sa priznám hneď, bojím sa, či dokážem v škole obsedieť. Počas 3 až 4 rokov sa levíci, ako sa trieda predškolákov familiárne nazývala, naučili základy počítania a písania, chodili spolu na množstvo vychádzok a výletov a hlavne prežili toto obdobie ako jedna veľká rodina. Vystúpením sa však rozlúčka nekončila a na predškolákov čakala ešte jedna milá povinnosť. Na znak úspešného absolvovania predškolskej prípravy dostali šerpy, ktoré im budú pripomínať časy ich škôlkarských radovánok. Po programe už mali deti pripravené sladké aj slané občerstvenie a mohli sa zabávať, hrať a príjemne sa naladiť na letné prázdniny. Po nich už prvýkrát zasadnú do škôlskych lavíc a začne sa pre nich ďalšia, nová a významná životná kapitola.